Dobre páni, ideme na to. Je 3.4.2024. Je 3.4.2024, začneme 19.35. Dneska je 135. relaxačný tréningový deň. Sú klikožrouty. 90, 80, 70, 60, 50 klikožroutov. Ideme to rozprúdiť. No. Skontrolujeme ešte zvukovú stopu. Zdá sa, že plešinka tam je, zdá sa, že plešinka je na rolke. Podľa všetkých dostupných informácií to vyzerá. Že to na rolke to vyzerá ako plešinka. Na rolke je plešinka. Vyzerá to tak. To na rolke vyzerá ako žilviálna plešinka, ako plešster. Ale poďme to rozprúdiť, pustíme si baránka a ideme to roztočiť. Dobre? Ešte skontrolujeme zvukovú stopu. Dobre páni, ideme na to. Je 3.4.2020. No. To funguje. Dorazíme do baránka. Ako? Za akých okolností? Lebo prezident je aj vrchným veliteľom ozbrojených síl. Pozor, tu sú dve podstatné ustanovenia v tej ústave. On je aj vrchným veliteľom ozbrojených síl. Samozrejme, tu by sa to dostalo všetko na ústavný súd, ale my nevieme, ako ústavný súd by rozhodol v tomto prípade. A čo je ešte ďalšia, tretia veľmi, veľmi dôležitá vec, pokiaľ by si ten prezident typu Korčok alebo iný progresivistický prezident jednoducho tie kompetencie v zahraničnej politike ponechal, ktoré mu vyplývajú z ústavy a nedelegoval by ich na vládu, tak zoberte si, čo by sa mohlo deť v budúcnosti. Totiž nás čaká veľmi ťažká a neistá budúcnosť. Spojená s Green Dealom, spojená s rusko-ukrajinským konfliktom. Reálne hrozí, že sa Európska únia začne atomizovať. Lebo zas vás neinformujú tie médiá. Vy neviete, čo sa deje vo Francúzsku, čo sa deje v Poľsku, čo sa deje v Nemecku, čo sa deje v Holandsku a tak ďalej a tak ďalej. Ale nie je to prechádzka rúžovou záhradou, tie veci, ktoré sa tam dejú. Tu naozaj môže prísť relatívne rýchlej a veľmi dynamické tým pádom deštrukcii EÚ. A my budeme potrebovať prezidenta, ktorý bude kooperovať s tou vládou, ktorý nebude v antagonistickom vzťahu s tou vládou, ktorý nebude robiť opak toho, čo legitimne zvolená vládna bude robiť, alebo bude chcieť robiť. My potrebujeme prezidenta, ktorý nebude za zrušenie práva veta. Čo vyštekuje český prezident? Čo vyštekujú progresívci? No, že sa treba zdať práva veta, lebo to brzdí rozhodovanie a furt sa oháňajú Maďarskom. No, Bohu ďaká za Orbána v tomto prípade. Chceme prísť o právo veta? Chceme byť sprostými prisluhovačmi bláznov, ktorí tu presadzujú Green Deal, ktorý nás spoľahlivo zabije? Lebo nás nezabije rusko-ukrajinský konflikt. Nás zabije Green Deal. Chceme prezidenta, ktorý bude súhlasiť s federalizáciou ešte väčšou Európy? Chceme prezidenta, ktorý kedykoľvek podpíše akúkoľvek sprostosť, čo sa LGBT týka. On to sám povedal, že Slovensko dozrelo na to. No ja som na to nedozrel napríklad. No ja si myslím, že takéhoto prezidenta konzervatívne a kresťanské sily na Slovensku nechcú.
Keď poviem konzervatívne a kresťanské, to znamená, že nemusí to byť len poctiví kresťania, ktorí chodia pravidelne do kostola. Konzervatívec môže byť dokonca aj ateista. Hej. Preto hovorím konzervatívne a kresťanské sily. A takých ľudí je veľa na Slovensku. Len z týchto veľa ľudí málo kto vie, nie sú informovaní, o čo tu vlastne ide. Že tu máme jeden nesystémový prvok v ústave, ktorý mal byť už dávno zmenený. V tom mal Ľudovít Fogáš pravdu svojho času. Dávno on na to upozorňoval. Keď upozorňoval aj na istý nesúlad a nevyváženosť, ale nie som ústavný právnik, ja len po ňom opakujem, v vzťahu parlament, vláda, prezident. V roku 2012 nám vlastne bol nastolený akýsi hybrid, nejaký poloprezidentský režim. Však ste videli, čo sa tu dalo počas úradníckej vlády. A to bola veľmi nešťastná novelizácia ústavy vtedy. Dobre, bolo to narýchlo, ale aj tak. A ešte tam ostalo v tej ústave aj niečo, čo tam bolo implementované, keď bol ten prezident volený v parlamente, keď bol prezident volený priamo voľbou. A oni to jednoducho odtiaľ nevyhodili. Neuvedomujúci, asi ten Fogáš, jeden z mála, ktorý si to uvedomoval, neuvedomujúci, čo to vlastne všetko môže priniesť do budúcnosti. A presne sme pri tom, čo to môže priniesť. Takže viete, to rozhodovanie není o tom, že kto je krajší, kto je príjemnejší, kto má lepšie vystupovanie. Pri týchto dvoch kandidátoch, hej, to rozhodovanie je len a len o tom, nepripustiť víťazstvo progresivistického kandidáta kvôli ochrane Slovenska, kvôli ochrane slovenských záujmov, kvôli ochrane slovenských národných a štátnych záujmov, kvôli ochrane slovenskej suverenity. Lebo budeme tu mať niečo, ako je generál Pavel v Českej republike, ktorý veselo chodí po Čechách a vykrikuje, že jednoducho treba sa zdať práva veta pri hlasovaní v EU. Ale toto je v priamom a silnom spore s tým, čo dnes Slovensko potrebuje. My dnes potrebujeme naozaj kompatibilného prezidenta, ktorý bude presadzovať slovenskú suverenitu. Len to poviem na príklade energii. Však my nemusíme mať drahé energie, keď elektrinu vyvážame. My môžeme dovážať lacný ruský plyn, tak jak to robia Rakúšania. Ale na to potrebujeme kompatibilné vedenie štátu. Na to potrebujeme vedenie štátu vrátane prezidenta, ktorý tieto národné záujmy Slovenskej republiky bude presadzovať aj v EÚ. A niektorý bude v antagonistickom vzťahu s vládou a s parlamentom. Čo z toho vzíde, povedzte mi? Keď tam je ešte tá hrozba, že kompetencie zahraničnej politiky si zoberie naspäť a zároveň je najvyšším veliteľom ozbrojených síl. A toto nedomýšľa nikto? Táto diskusia sa v médiách vôbec nevedie. Táto diskusia je asi zakázaná. Lebo keby sa o tomto diskutovalo na kvalifikovanej odbornej úrovni, aj v tých médiách, to potom by tie kandidatúry zrazu vyzerali úplne inak. Zrazu by ste viacerí z vás pochopili, prečo nesmieme mať za prezidenta kandidáta progresivistov, aj keď on tam má ženeka, on je ako nezávislý kandidát. No tak to je, áno, to je tak, on je tak nezávislý na progresívnom Slovensku, jak ja som nezávislý na pitnom režime vody. Takže tu je problém, tu je obrovský problém. Ten problém sa netýka len súčasnosti. Pozor, ten problém sa týka najbližších rokov. My netušíme, čo nás čaká v najbližších rokoch. Celá geopolitika sa presúva na východnú pologulu. Nám sa tu mení infraštruktúra v Európe. Zanikajú nám tu obrovské priemyselné komplexy kvôli Green Dealu. A preto budeme potrebovať naozaj prezidenta, ktorý aj na medzinárodnej úrovni bude až brachiálne pretlačať slovenské národné záujmy. A nie prezidenta, ktorý bude pritakávať, jak
čo si pamätáte, niekedy tí psíčkovia, ktorí boli vzadu v autách a podľa nerovnosti na vodovke pritakávali hlavičkou. My potrebujeme suverénneho prezidenta autonómneho pre suverénnu Slovenskú republiku. Nepritakávača. Možno sa vám tá Pellegrini úplne nehodí, lebo áno, veľa z vás si povie, je nemastný, neslaný. No áno, ale rozhodne sa mi tam hodí viac ako ten Korčok, ktorý je stelesnenia oportunizmu. Čiže on tu slúžil každému vrátane Mečiara. Odtedy tu posluhoval každému. Môžete si povedať, diplomat ako diplomat. Ja poznám ministrov zahraničných vecí, ktorí neslúžili každému. Napríklad Kubiš. Hej. Takže tu je to obrovské riziko. O ktorom vám málo kto hovorí, tak vám to ja hovorím teraz. Je v národnom a štátnom záujme suverénnej Slovenskej republiky, aby sa do jej čela nepostavil kandidát progresívcov. To je alfa omega, to je úplne jednoduchá násobilka. Tam nemáte čo špekulovať. A keď je niekto, čo len o trochu lepší, u ktorom máte väčšiu istotu, že tie národné štátne záujmy suverénnej, opakuje suverénnej, Slovenskej republiky bude presadzovať, treba voliť toho. Bez ohľadu na to, či sa vám ten človek páči alebo nepáči, lebo zase sme pred parlamentnými voľbami, keď som povedal, urobím všetko preto, aby sa k moci nedostali progresivisti. Vtedy som nahral 2 videá. Teraz samozrejme stačí nahrať len 1 video. Ale opäť opakujem, urobím všetko preto a robím všetko preto nahrávam aj toto video, aby sa k moci nedostal progresivistický kandidát na prezidenta. Lebo ľudia si nevedia domysleť, nie je to ich chyba, lebo ich neinformujú. Nevedia naozaj domysleť, čo by to znamenalo, keby progresivisti mali svojho prezidenta. Aký chaos, až hranice asi za anarchiou by na Slovensku mohol nastať. To popri tom konflikt Mečiar-Kováč bola prechádzka rúžovou záhradou. Lebo vtedy sme nemali také vyslovene zahranično-politické hrozby, ako máme dnes. Vrátane aliancií, vrátane ďalšej straty suverenity, vrátane Green Dealu, vrátane zobrania práva veta a tak ďalej. To je veľa. Takže dobre si rozmyslite, koho a prečo pôjdete voliť. A myslíte na budúcnosť, ktorá je neistá, ktorá je veľmi neistá, ktorá môže byť veľmi, veľmi nebezpečná pre Slovensko. Myslím na budúcnosť. A tým pádom pre každého z vás, pokiaľ tu žijete a chcete tu žiť. A to teraz nepreháňam, naozaj nepreháňam. Budúcnosť. Vidíte, celý svet je na križovatke. Celý svet čaká na novembrové voľby v Spojených štátoch, kde sa reálne, naozaj reálne ráta s tým, že tam môže prepuknúť občianska vojna. O tom vás neinformujú, čo sa deje v Spojených štátoch. O tom možno budem musieť náhrať iné video. Lebo nemáte absolútne informácie, čo sa v podstate v tejto obrovskej jadrovej veľmoci momentálne odohrá. Ne, ale my ostaňme na Slovensku. My musíme spraviť všetko preto, aby sme tu mali najvyšších predstaviteľov, ktorí budú obhajovať suverenitu Slovenskej republiky. Naopak, ktorí budú nejakým spôsobom, samozrejme sme malá krajina, ale budú nejakým spôsobom vyžadovať, aby sa tá suverenita nie oslabovala, ale posilňovala. Aj v rámci Európskej únie, aj v rámci poľnohospodárstva a tak ďalej. Je toho veľa. Nebudem to tu teraz opakovať. Nebudem teraz rozvádzať. Nemôžeme mať prezidenta, ktorý bude robiť opak. V záujme nejakých svetlejšej budúcnosti vo federalizovanom superštáte Európska únia, kde bude vládnuť Green Deal, kde budú 76 pohlaví, kde bude vládnuť totalita a kde budú vládnuť pološiavci, ktorí to presadzujú. Teraz niečo k voličom KDH. Priatelia, ja som KDH pomáhal zakladať.
decembri 89. Myslím, to bolo decembri 89. Ja vám zodpovedne hovorím, ako kresťan, hoci nie celkom poriadny, ale stále kresťan. KDH dnes nie je kresťanskou stranou. Lebo žiadny kresťan, ktorý to s kresťanstvom myslí poctivo, žiadny kresťan sa nepostaví na jednu tribúnu s progresivistickými politikmi. Ja neodsudzujem progresivistov. Oni to hovoria jasne. Hovoria to dokonca explicitne, čo chcú. Ja ich neodsudzujem. Ale ja odsudzujem kresťanských politikov, ktorí to neprekúkli, ja neviem, sú tak hlúpi, alebo ktorí to, čo je horšie, akceptujú. No ale to nemá s kresťanstvom potom nič spoločné, priatelia. To je nie kresťanská, to je kacírska strana. A oni podporujú tohto kandidáta, ktorý sa ani netají tým, že vôbec mu neprekážajú nejaké zväzky manželstva homosexuálov, lebo podľa neho Slovensko už na to dozrelo. A toto môže byť spolukandidát kresťanskej strany? Oni sa zbláznili, to vedenie KDH, zošalelo. Prosím vás, to ako neakceptujte tú stranu. Tá strana dávno opustila svoju podstatu. To je dnes prelud. To s kresťanstvom nemá nič spoločné. A teraz, priatelia, tí, ktorí ste volili Štefana Harabina. Štefan Harabin vám nepovedal jasne, že koho máte voliť. On tam nejaké zástrky vyprával. Tak ja vám poviem príklad. Lebo najlepší príklad sám na sebe. Pred parlamentnými voľbami ja som mal milión dôvodov nepodporiť tieto tzv. Pronárodné, prokresťanské, konzervatívne a tak ďalej síly. Ja som si hryzol do jazyka, prehltol som to poníženie, o ktorom napíšem, alebo poviem niekedy. Prehltol som svoju ješitnosť a ja som podporil dvakrát, raz vo videu koho voliť, raz vo videu koho nevoliť. Takže ja mám naozaj právo, aj morálne právo vám povedať, napriek tomu, že vami preferovaný prezidentský kandidát vám nepovedal, koho máte voliť, tak ja vám hovorím, choďte voliť. No a keďže som jasne povedal, koho nevoliť, no tak asi moc na výber nemáte, keďže sú dvaja. Ja si viem tiež predstaviť o mnoho ideálnejšieho kandidáta, ako je Pellegrini. Ale sme zase v situácii pred parlamentnými voľbami. Musíme voliť tak, aby sa k moci nedostalo pre nás, pre konzervatívnych kresťanov. Aby sa k moci nedostal progresivizmus, alebo zástupca progresivistov. A toto je dnes korčok. No či sa mi to páči, alebo nepáči, budem voliť tak, ako som povedal. Budem voliť za to tak, aby som chránil Slovensko. Dobre, môžete mi povedať, že neviete, čo vzíde z Pellegriniho v budúcnosti. Áno, máte pravdu, to neviem ani ja. Nemám istotu. Samozrejme, nemám istotu. Ale v jednom istotu mám. Viem, čo vzíde z Korčoka. Hello?
Stay in the light. Member of rats. What's the what? What? Čo povedal? Vzíde. Bude voliť za to, tak, aby som chránil Slovensko. Dobre, môžete mi povedať, že neviete čo vzíde z Pelegrinov v budúcnosti. Áno, máte pravdu, to neviem ani ja. Nemám istotu. Samozrejme, nemám istotu. Ale v jednom istotu mám. Viem, čo vzíde z Korčoka. Stačí mi 80. What is it good for? What is it good for? Just... Why is it so costly? Oh. Okay. Yeah. Rats. Rats. Die hard. Die hard. They're just fucking worthless rats, man.
Just fucking rats, man. Fucking worthless garbage rats. Man. Cover your eyes, boys. Boom! Boom! Dude, look how many that is! Yo guys, welcome to the video. This is Josh or Milky, and in today's video, we're going to be talking about devoted modifiers, or flames, and how you can get massive currency explosions like you're seeing on the screen, or scarab explosions. So today I've been farming this a lot. I've been burning through maps, trying to find the good devoted modifiers, and then use all flames to scale up the rewards. Some of the ones that you've just seen, maybe the divine one or the scarab one, are because of a mod like this. It says that the strongest monster in the pack gets an effect. This one says 800% increased rarity. There are some that say a chance to exchange jewelry for a divine orb. So if a mob would drop jewelry, it has a chance to instead drop a divine orb. That's why you've seen me dropping 10 there in that clip. A big part of this is the Atlas, and I'll show that in a second, but also the All Flame. So now there's this All Flame Ember of meat sacks, and you can see that the pack size of this is 1. It's a monster that has greatly increased life, but it is a pack size of 1, and it seems to have some bonuses to quantity and or rarity. And so what you're going to do is when you get one of the strong modifiers that has the strongest monster in pack gets this bonus, well, you just make the pack your meat sack. This is all very weird to say, I know, but you make the pack meat sacks because then that mob is guaranteed to get this effect, and you get all the bonuses of it being one of the meat sacks. Now, there are other mods as well. I'll show you. I'll try and run through some maps here and open some to show you the other modifiers that you want to use things on. So we have things like here, 2% chance to drop an additional Jeweler's Orb. Now, obviously, you don't want to run this. You don't care about those Jeweler's Orbs, but you can get this where it says Divines. You can get it where it says Exalted Orbs. And in that case, you're going to want to use Frogs. So you have frogs, and these have a much higher pack size than other mobs. You can also use rats. Those are just as good. I don't know if I have any on me. Yeah, rats are just as good. You can see here 15 to 19 rats. You can definitely use them too, and it's very, very recommended to do so in a map where you get the Divine Orb one. So that's what you're going to want to do, and also pay attention to the ordering. So it typically goes from the most common mob you're going to see in the map to the lowest. So put the best ones on the top if possible, unless it says like that it reduces the effect in any way. You want to put it on the most common mob type with the highest pack size. And then you're going to see those massive explosions. So now let's talk about the Atlas that I was using. It was one that synergized perfectly, in my opinion, with the league mechanic, with this fishing strategy. You can see fishing is what it's called. And what we're going to do is scale, obviously, the effects of the Necropolis modifiers themselves down here. You can get 10% effect, 10% effect,
You can get more chance for the lantern devoted modifiers, which are the yellow ones that you're fishing for. And then at the top here is a very important note. It says that haunted pack leaders in your maps have 50% increased chance to be rare. So this can give you a better chance of the devoted meat sacks being rare. And that's how they get so much more loot. When they're rare, they get massive bonuses to their quant rarity. They drop more items, more chances for conversions, more chances for scarabs. That's exactly why you want that. Now, on top of that, I've added in Tormented Spirits so that the rares get even stronger. This says that up to 5 rare monsters in each of your maps are possessed and their minions are touched. So you can use this to make sure they're even stronger. You can see some of the ones that I killed in the clips are ghosted. And then this here to get 30% more quantity of items dropped by possessed monsters. So you can see what we're doing here. We're scaling this all the way up. We even add on a 100% chance to get Delirium, where the Delirium doesn't end, because that way we get the bonuses of Delirium on quant and rarity. And then I've added in some Scarab stuff, as well as all the effect of modifiers. So I was running these maps rare. I was putting them in over and over again to fish for the good mods. And this will scale, obviously, the map quant, rarity, and pack size. So very, very good. I've taken all of those nodes and then a wheel in the middle. And the final point is at the bottom here. I'm going to make another video on this today. Strongboxes. Strongboxes have very strong interactions with the league mechanic. I'm going to go into further detail in my later video with a strongbox strategy that I've been making, but definitely something you want to include if you're using all flames. So that's the Atlas tree. Now, in terms of the maps, in terms of the mods you want to get, let's open up a notepad document where you would want to use these. So the all flame of meat sacks you would want to use on the strongest, when the mod is that the strongest monster gains a chance to convert jewelry to divine orbs, or a chance to convert items with rarity to scarabs. That's when you're going to use meat sacks. Now these are going up in price. I've been doing this all day on stream. People are coming in, everyone's doing this. This is like hot new thing. So if you want to do this, do realize these are going to be expensive. Also, maps are expensive. So if you want to do it like the D-Gen way, where you just spam open maps, well, it's going to be a bit more difficult. Now, bear in mind, you don't have to do this the D-Gen way. This is applicable if you're just farming normally and you have the nodes allocated, because you can just have a meat sacks ready to throw on if you get one of these good mobs. So if anything, make sure you've got one of each of these in your Necropolis locker at all times in case you get some of these mobs. So Abyss All Flame, I've been finding this to be the best one to use. It's not as good as the meat sacks, but it's pretty good for getting the conversions, and I've been using that for maps and divination cards. There is an argument to putting maps in this tier based on how, you know, expensive maps are right now. But I was almost, for a little bit, self-sustaining maps whilst burning through 50 at a time in between good mobs. You get so many maps in your maps. Now, Rats and Frogs are used when you get the chance to drop an additional Divine or Exalt, and you're going to drop tons. You can see there was a map where I dropped 10. There was also a map where I dropped 2, so obviously the results may vary based on your map and how fortunate you are. This goes all the way up to like 3%. And you're going to drop tons because the packs of mobs have like 50 rats in them. So 3% chance over 50 mobs. It offers enlightenment, however brief it may be. Breathe, children! Breathe! See the world now through his eyes, children. Let the dust and flames and fumes feel you. Let it soak into your throats. Let it show you the truth. But prepare yourselves, for the heretic demons will be enraged by this vision. The reality of our wise one will send them into a frenzy. You must protect our sacred lights, the pyres, from those wretched fiends. Without the fire's glow, our guest may refuse our invitation. The demons approach the church. Slay them, children. Offer no quarter. Bring foul brutes within, let not your eyes deceive you. All you see before you must die. No matter
spirit-shaped man or beast, these twisted shadows all serve the will of the false ones. The foul-dim ones are headed toward the waterside fire, children. You must protect it. These unwavering fools attack from all sides. Leave no pyre unguarded. Leave no heretic left standing. Jo, je to za nami. Koľko ty bol dneska deň? Relaxačný trénink je za nami. Bolo 3.4.2024, skončili sme 20.12, interval 37 minút a 37 sekúnd.